tejto premiérovej epizóde podcastu Na brehu. Bol tu so mnou Andrej Kochan alias Pirko Bajc. A dozviete naozaj veľmi veľa zaujímavých príbehov Andreas, či už z domácich vôd, zo zahraničných, taktiež niečo o jeho značke, ktorá Boilies od neho je fakt, že number one. A myslím si osobne, že ja sám si tento podcast vypočujem určite viackrát, lebo tých cenných skúseností od Andreja tu padlo naozaj nespočetne, takže príjemnú zábavu a ďakujem, že ste tu. Priatelia, ja vás zdravím pri premiérovej epizóde podcastu Na brehu. Na brehu sa síce zatiaľ ešte nenachádzame, sme v tomto krásnom štúdiu, ale všetko chce svoj čas. Mojím hosťom je dnes Andrej Kochan alias Pirko. Ahoj. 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 Dám také predstavenie mojimi slovami, potom to nechám na teba, aby ľudia teda možno, ktorí ťa nepoznajú, ťa spoznali. Ja ťa vnímam hlavne cez YouTube, kde som videl tvoje videá, nejaké si dneska aj ukážeme. Tam som sledoval, že wow, že to je fakt super tvorba, aj si vyhľadával Rio, Ebro, Dunaj, Moravu a tak ďalej, k tomu si tiež niečo povieme. Potom som objavil tvoj livestream s Adamom z Ultimate Carpu a tam som bol taký, že wow, že ty kokso, že naozaj si hlboko v tej kaprárine a potom som sa dostal už k tvojim výrobkom a vlastne chytám na ne aj dodnes a o to viac si vážim, že tu so mnou sedíš. Kaprárine sa venuješ XY rokov, počul som veľa tvojich zážitkov, aj sme o nich kecali. A tak ťa nejak vlastne vnímam ja, že není moc o tebe počuť, ale máš za sebou veľa skúseností, keď niekedy čítam aj tvoj Facebook, tak ľudia ťa majú za úplnú celebritu, že to je akože brutál, to je akože veľká vec. Jak by si sa možno predstavil ty svojimi slovami? Ahojte, takže moja prezývka je Pirko. Chalani, ktorí vedia, prečo túto prezývku mám, vedia, tí, čo nevedia, je to kvôli tomu, že Pirko znamená púšťať perie, to znamená rozdávať, nešetriť, či to sú peniaze, či to sú kvalitné veci, či to sú boilies. Keď mi niekto zavolá, pomôž mi, daj mi, tak sa viem rozdať. Hej, a toto znamená, že Pirko púšťa perie, takže takto som sa dostal k tej prezývke. No a v podstate tej kaprárine sa venujem už 41 rokov, od 6 rokov, takže z toho vyplýva môj vek. To, že som chodil po veľa priehradách, veľa vodných plochách, po Európe. Samozrejme, bolo to už dávno. Tým, že som mal veľa času, nemal som ešte dieťa, bol čas na tie ryby a v podstate celý svoj voľný čas som venoval tým výpravám a tým kaprom. Hej, potom ma začali oslovovať teda nejaké firmy, keď videli, že navštevujem tieto vody, robil som testera pre nejaké firmy, no ale už potom časom, nejakým vekom už teda som začal stagnovať v týchto veciach, lebo už teda tie vody som prešiel, už fakt by sme museli ísť niekde, ja neviem, ďalej Maroko, neviem kam, a to boli už také finančne náročné veci, že v určitý doba sa to nedá. Potom teda sa mi narodil syn, prevádzkoval som reštaurácie, takže už to bolo toľko, že jednoducho tie ryby museli ísť bokom. Potom som sa rozhodol, že začnem vyrábať boilies, krmivo. Bolo to v podstate tak, že najprv iba pre pár známych, ktorí teda väčšinou tí moji kamaráti, ktorí chytali to, čo som chytal ja. Tým, že som im vedel poradiť, že na ktorú vodu toto, začal som potom robiť vlastné výrobky, no a tým pádom začalo sa to viac a viac dostávať do toho popredia. Urobili sme certifikovanú výrobňu, ktorá teraz spĺňa všetky parametre, ktoré má, a tým pádom, že to začalo a viac tá výroba, tak už toho času bolo úplne menej na tie ryby. Takže tým pádom tieto výpravy, tieto videá, točenia a tak ďalej, tam mám kamery, mikrofóny, všetko uložené, GoPročka, a jednoducho na tie ryby nemám čas. Takže momentálne chodím iba fakt, že na noc, na dve, sem tam nejaký ten závod, ak je čas, ale musím to už kvôli tomu samozrejme aj biznisu, aj výrobe, aj dieťaťu musím to obmedziť. Myslím si, že lepšie predstavenie by nedala ani Wikipedia. Ďakujem veľmi pekne. Ale poďme tak od začiatku. Ako si začínal dnešný deň upršaný? No, dnešný deň som začal úplne výborne. Dal som si lieky na tlak. Voltareom som si natrel kolena a kríže. Pijem teraz taký detoxikačný nápoj s vitamínmi, keďže moja strava je hitparáda. To keby som začal hovoriť, čo ja jem denne a kedy jem a takto. Takže to akože pre dobré také svoje, pijem aspoň toto, takže takto bol môj deň. Dobrý začiatok. A potom som ešte hodinu 20 išiel sem z Bielkou Bielu cez Zacpy, takže dobre som mal tie lieky na ten tlak. Ale prišiel som presne 9:45. Ešte predčasom si dokonca prišiel, to som prekvapený. No. Ale tak o to viac času si mal na nejakú prípravu. Takže... No, nebavíme sa o politike, takže pripravovať nemusím. Dobre, takže to, čo tu poviem, ide z mojich skúseností, zo srdca a z toho, čo robím. O to som radšej, že si teda súčasťou tu.
ty aj sleduješ nejaké podcasty, či už sa to týka lovu rýb, alebo celkovo nejaké takéto podcasty, jak máme dnes? Sledujem, väčšinou keď som na rybách, alebo večer, keď mám nejaký čas a samozrejme ešte hlava pracuje a nechce s nami spať, alebo neviem zaspať, tak si pozerám nejaké tieto dnešné trendy, hej. Keďže ja som z tej starej školy rybárov, hej, tak tieto dnešné veci, ktoré sú moderné, tak sledujem len teda takto diaľkovo. Áno. Podcast väčšinou býva hlavne o naberaní nejakých skúseností pre tých začínajúcich rybárov, ale aj pre tých pokročilých. Ty odkiaľ ešte čerpáš inšpirácie? Alebo čerpáš vlastne nejaké inšpirácie? Ja už nečerpám inšpirácie. Akurát sa mi smejú chalani, keď si naviažem nejaký ronirík, ozvotím to na skupinu, čo máme, našu testerov a takto, tak sa mi smejú, že ty si sa zbláznil, lebo všetci zvyknutí, že ja veľké háčiky, dvojky, x-kové, hrubá šnúrka, 35 librová a 224 suché pod seba a takto ma poznajú tí rybári okolo mňa. A to, keď ja dám ronirík, popku alebo čo v dnešnej dobe, tak už si... Sú nesvoji, hej? Už sa smejú, že a ty a toto? Takže... Áno, lebo je viacero teraz tých podcastov a preto som sa aj rozhodol niečo takéto urobiť, že pokiaľ som takto s rybármi, rád by som si sem volal aj, keď to tak poviem, že menej známych rybárov, ktorí možno nesú úplne tak nejak tých žiare reflektorov, ale majú stále čo ponúknuť, lebo však si povedal, že máš 41 rokov, alebo teda 41 ročnú kariéru. Takže myslím si, že máš určite čo odozdávať každému, takže uvidíme, čo všetko sa dozvieme. Verím, že si to možno niekto bude aj zapisovať, uvidíme. Ale dobre, začneme teda tým. Ty si spomínal teda, že si pustil nejaký svoj biznis, aby si otvoril biznis, čo sa týka výroby návnad, nástrah, Pirko Bites, ako vidíme. Povedzme si kľudne niečo k tomu, že... Znamená to, že väčšinou takéto firmy majú veľké haly, veľa ľudí, proste veľká firma. Jak to je u teba? Tak v podstate ono to začalo tak, že ja som si vyrábal bojle už ako 18-ročný, keď začali prvé zmesy od Jara Tešinského, tak vtedy sme si začali skladať prvé guličky, robili sme si a ja v podstate som vyučený kuchár, takže zase po tej technickej stránke som to viem spracovať, viem ako to pariť, pripravovať, sušiť a tieto veci. Takže urobil som si nejaké svoje receptúry, ktoré som začal skúšať na Morave, to si povieme. A v podstate vždycky z pizzerie som išiel večer na Moravu, vyskúšal som guličky, nachytal som ryby. Rybári, ktorí boli vedľa, nechytili, na čo chytáš, hovorím, tak robím si, tak vždycky som dal, hej, 100 kg, čo som si spravil. No a takto postupne to išlo. No a v podstate výrobňu, ktorú mám urobenú tak, že v podstate vieme vyrábať na 3 smeny, 8 hodinové, hej, takže v podstate by sme dokázali valiť tony. Lenže valiť tony, vyrobiť sa dá čokoľvek, hej, ale treba to aj predať. A v podstate ja to nerobím nechcem, aby to stále bola nejaká komerčná značka, chcem, aby to bola stále značka homemade. Ja si robím všetko sám. Každý jeden produkt, či to je boilies, dip, pasta, zmes, dipované boilies, popky, šulám sám, všetko robím ja. Takže keď zákazník alebo niekto dostane do rúk moje produkty pod značkou Pirko Bites, tak všetko som robil ja mojimi rukami. Nikto iný, sem tam mi žena pomôže zabaliť, alebo teda keď som niekde na rybách pošle balíky. Ja komunikujem so zákazníkmi, ja balím balíky, ja rozvážam obchody, všetko robím ja. Takže keď náhodou bude nejaký nedostatok, tak ľudia vedia, ako sa majú obrátiť. Kľudne sa môžu obrátiť, že toto je nejaký problém, alebo takto, ja si to viem teda vykonzultovať a vykomunikovať, že čo teda sa stalo a tým, že som to ja robil, viem, že tam nezlial ľudský faktor a keď zlial, tak iba môj. Ty sa môžeš sám viniť tým pádom potom. Tým pádom aj tie reštaurácie dopadli tak, jak dopadli, lebo som sa spoliehal na tých ľudí a nebolo to ono, takže som sa toho zbavil a... Si poučený. A varím teraz pre ryby. A baví ťa to, zároveň robíš niečo, čo ťa baví, takže to je super. A povedzme si teda k tomu skúšaniu, že jak to u teba vyzerá, že lebo máš viacero zmesí, z ktorých teda ešte sú tam nejaké príchute a tak ďalej. A jak to celé vzniká, tento proces výroby, že kedy si povie, že teda teraz možno už nebudeš toho veľa pridávať, ale jak to fungovalo, že mal si jednu zmes, potom, že chýba mi druhá a jaký bol ten postup toho, čo všetko vlastne vzniklo? Áno, v kvalitnom HNV boilise je dôležitá tá zmes. Či už tam dáš aromu... Vieme prosím ešte, že HNV, lebo možno ne každý to vie, že čo to... Áno, je to High Nutritional Visually, znamená to, že to má vysokú nutričnú hodnotu. Okay. Tým pádom ja vyrábam krmivo pre ryby a nie návnadu nástrahu. Preto tie ryby sa k tomu vracajú a aj veľké opätovné kapre sa dokážu behom týždňa chytiť 2-3 krát. Pretože keď zjem mušlu, poreže si ústa, alebo papulu, tak automaticky aj tak sa k tej mušli vráti. Áno. Hej, keď sa popícha na niečom, kde rie patentku, aj tak sa tomu vráti. Lebo tá potrava a tá výživová hodnota mu dáva to, že sa vráti. Áno. Tým pádom môjim cieľom bolo zostaviť zmes, ktorá bude naozaj vyvážená,
stojí aj ten kapor, keď už ho chytáme teda a naťahujeme ho a fotíme sa s ním, tak aby aj ten kapor z toho niečo mal. Takže tým pádom ja som vedel, čo tam mám dať a množstvo, ktoré tam majs som musel vyladiť. Pretože urobíš bojles, môže sa ti rozpadávať, nevieš ho našúľať, nemusí chytať. Napríklad mal som problémy s konzervantami. Lebo čím urobíš silnejšiu tú gulu s viac tekutými potravami, tým ťažšie ju zakonzervuješ. Okay. Lebo keď urobíš zo soje s olejom guličky, hej, tak tam nemusíš dať nič. Maximálne sol. Ale už keď tam dáš tieto veci, extrakty, krylové múčky, krevetové múčky a tak ďalej, tých komponentov je tam veľmi veľa, tak ty to musíš vyvážiť. A ja keď som toto spravil a začal som to testovať ja, tak chytali ryby. Lenže ja som si nedával konzervant. A teraz, bude to fungovať aj s tým konzervantom? Najsprávny konzervant. Dal som to isté s 5 konzervantami, s 5 rôznymi množstvami. Jedny guličky splesnili na zeleno, jedny na žlto, jedny na bielo, z jedných normálne rastli hryby. Ja som bol hotový, ja som nevedel, čo mám robiť. Potom som konzultoval samozrejme s potravinármi, aby mi poradili, aké množstva, aké konzervanty na základe toho, čo tam dávam. Tým pádom sa to vyladilo tak, že aj tá ryba má šetrný konzervantom. Áno. A nemá to rozdiel v tom, ako to ryba prijíma. Takže či dáš hotovku, alebo dáš bolis bez konzervantu, u mňa, to není rozdiel. OK. A jak to je potom, jak to je rozdiel, lebo máš aj rozpustné boilies, v čom sa to líši, že v tej príprave toho, alebo medzi HNV Áno, klasické HNV boilies má inú štruktúru ako rozpustné. Rozpustné majú hrubšiu štruktúru a tým, že dávam tekutý konzervant, tak musím dopájať sušenými vajciami. OK. A tým pádom do tých nejdu, ale zase inak musí stať tá zmes, inak sa šúla, iné rolovanie to je, iné sušenie. Takže tá technologická úprava toho je úplne iná. Čistá mágia toto celé. Čistá mágia. No dobre, ale trošku sme odbehli od toho, že mňa skôr zaujímalo, že jak si sa k tomu dopracoval, že máš Robin Red zmes, Marine Mix, Force Fish Mix a tieto zmesy, že jak si to pomaly budoval. Možno si najprv povedzme, že čo bola tá prvá? Force Fish Mix. To bolo prvé, hej? To bolo prvé. A tým, že som už mal dokonale vyladenú tú zmes, potom som sa pustil do Marine Mixu, potom do GLM-ka a potom do Robin Redu. Aha, takže Robin Red bol vlastne posledný. Ale to mi zároveň príde, že Robin Red je taký najznámejší, nie? Moruša, čili, pikantný. Ale bolo to preto, lebo ja na tento Robin Red som chytával najmenej. Ja mám mať práve tie marine mixy, rybacie ťažké mixy a tieto mušla, losos, niekto má rád tieto voňavé, ako moruša, marula, mango a ja chytám mušla, losos, kalamár chobotnica a tieto mesovky. Áno. Mesovky aj kvôli tomu možno, že väčšie ryby idú čisto po týchto veciach, alebo už to tak ani nefunguje? Lebo viem, že viackrát sa to aj hovorilo, že väčšie ryby, že musíš chytať úplne smrady. Tá atraktívna gula samozrejme skôr priťahne toho malého kapra. A to znamená, keď dojde 5-10 kilových kaprov, tak tá 20 napláva okolo a počka, kým to vyžere a už tam nič není. Áno. A samozrejme, keď máš záber, tak automaticky to vyplašíš a tá veľká ryba pláva ďalej. A jak u teba, u vás vyzerá testovanie takej guličky? Teraz máte teda novinku sushi, tak povedz, je to také najaktuálnejšie, tak jak to vyzeralo, že keď ste s tým prišli, ja neviem, pred rokom ste si povedali, že toto by mohlo byť fajn, poďme to skúšať. Rozniesol si to medzi testerov, alebo aký bol ten proces tej skúšky? Ja mám napríklad v hlave, nie na papieri, ja mám všetko v hlave, receptúry, všetko. A ja mám už dopredu na 10 rokov v hlave to, čo príde na ďalší rok. OK. No a teraz sme Takže takto, že každým rokom stále niečo nové, každým rokom. Jedna gula pôjde preč, momentálne išla preč frankfurtská klobása a namiesto toho prišlo... Frankfurtská je vlastne totožná zmes ako... Áno. A tú zmes, ktorú stiahnem, tak z tej zmesi vlastne vymením príchuť, alebo teda ten typ bolisu. No a je to tak, že ja si to zostavím, to, čo si myslím, že bude dobré. Ja si to zoberiem na ryby. Keď ja na to chytím rybu, už mám to ten svoj kľud, ten pokoj v duši, že áno, chytá to ryby. Dobre, ale rybu, čo znamená, že plus 20, plus 15, Nie. Akúkoľvek rybu. 5-kilový kapor stačí a vtedy si povie, že jo. Áno, zobral to a to je prvý signál. Potom chytám ďalej na to, zhruba ešte nejaké 2 týždne, ale na iných vodách. Jasne. To znamená... poviem napríklad toto sushi. Prvýkrát som ho zobral na Kráľovu a pokladal som ho vždycky na iné miesto. Nekrmil som veľa, našiel som miesto, jama, hrana, dal som 10 guličiek. Záver.
Áno. Už som na to miesto nedával, dával som to na ďalšie iné miesto. A tie miesta som stredal. A hľadal som tú reakciu na to, že či tá ryba príde, lebo keď je dobrá guľa, tak dáva potravinový signál. Jasne. Hej, a pachovú stopu. Takže tá ryba, keď je nejaký prúd v tej vode, tak on to cíti aj na 100 metrov, na 200. Takže to znamená, že a to bolo na jeseň, menil som tieto miesta a za 4 dní som mal 24 záberov. OK. Boli to ryby na Kráľovej od 10 do 14 kg a vedel som, boli tam aj menšie ryby a už som vedel, že nebude to selektívna guľa, lebo chytí to, čo prepláva. Jasne, takže tá atraktivita. Zobral som to na rieku, hneď tam bol do toho jalec, hneď tam bol do toho boleň, pleskač išiel do toho, odzobané boli tie guličky. A vtedy som už vedel, že musím ubrať určitých vecí a pridať zase iné veci, ktoré to trošku vyselektujú. Takže pre teba bolo skôr primárnejšie tá selektívna boilies? Áno, ale pre bežného rybára chcem boilies, ktorý mu zachytá. Áno. Či to je na pretekoch, či to je na krátkej rybačke, či to je, chcem chytiť veľkú rybu, môžem to tam dať, chcem si zachytať, aj tak si zachytá. OK. Ale napríklad tieto robinredové zmesi nie sú až také selektívne ako tieto mušlové a tieto ťažké mixy. OK. Pretože to korenie v tom robí samozrejme svoje. Áno, to som si aj všímal, ja som veľký fanúšik aj čili, aj moruše, ale tým, že chodím na jedno rameno, kde je pekne vidno do vody, tak veľakrát vidím, že aj pri opačnom brehu ide nejaké hejno kaprov, trošku sa stočia a vrátia sa proste na to krmné miesto, kde mám zakrmené presne týmito boilies. Len čo som si ešte všimol, že tie väčšie kapre, možno mi to nejak aj potvrdí, že keď som tam hodil guličky čisto z vedierka, neboli typované nič, tak nebol až taký nejaký ošial okolo toho, ale vždy došiel medzi prvými ten väčší kapor. Ale keď som tam nahádzal dipované boily, že boli nadipované, úplne, že to z toho tieklo, tak do pár minút tam boli hneď malinké kapriky a už sa to tam nejak, že je to tak, áno. Môžeme si to predstaviť, že to funguje aj na väčších priehradách, dajme tomu, Určite. Ako náhle ty guľu upravuješ nejakým posilovačom alebo nejakým dipom a o toto viacej vytvára tú pachovú stopu a je to vlastne ten dip, aj tie dipované boily slúži na to, aby si zachytal. Jasné. Hej. Napríklad niekto robí, že na jednu udicu dáva dipované, kde si sa chce zachytať a na druhú udicu dá suché gule a tam si čakám na tú väčšiu rybu. Takže možno není to úplne veľakrát iba o tých priemeroch, že 30 tam musíš dať a vyťahneš veľkého kapra. Veľakrát čak aj ty vieš, že si vyťahol jalca na bar. Takže s týmto sa človek vie nejak vyhrať, že vie sa týmto inšpirovať. OK, super. A čo je, kebyže si teraz povieme, že teraz mi musíš povedať, že najobľúbenejšiu boilies tvoju, že čo je z tvojej značky také, že čo by si... Forfish Mix jahoda. Hej? To je moja. Jahoda. Tu chytám všade. To vlastne z Moravy sa mi zdá, nie? Že tam vy máte aj na webe. Áno, to bola moja prvá gulička, ktorú som poskladal, lebo ja som napríklad vždy iné značky chytal jahodu. Áno. Lenže tie firmy ju robili červenú, farbenú a tým pádom na tých riekach automaticky do toho išli jalce. Ja som chcel urobiť Forfish Mix 52% rybacú zmes, kde 52% rybí mučok a do toho dá tú sladkú jahodu. Ale nezafarbiť ju, aby to toľko neatakovala táto biela ryba. Jalce možno aj kvôli tomu, že čerešne a takto, presne. Že si to spájali s tým, hej? Áno. A ty máš vlastne, táto gulička má takú dožltá, do hneda farbu? Ona je hnedá. Hnedá, hej? Ona je hnedá. To je asi najlepšie takéto, čo som... Ja bolis nefarbím vôbec. Ani jeden typ, ani jeden druh. Ja farbiva nepoužívam akurát do popiek. Červené máš v podstate iba Robin Red, lebo však to je prirodzene sfarbené Robin Redová zmes a ostatné sú také dohnedá. GLM-ko je trošku zelenkavé, lebo tam je morská riasa. Ja, jasné. Tam je GLM-ko. To vlastne kraba mám. Áno, spirulína je tam a to je mne trošku zafarbí ten bolis. Napríklad keď ho šulám, tak je úplne zelený a keď ho naparím, tak úplne je taký jemnučko. Okay. To sa tiež čudujem, vždycky na tým sa pozastavujem, že ako to zmení farbu po tej tepelnej úprave. A to šúlanie u teba, ako to vyzerá, že asi ideš úplne jak stroj, že moc nevnímaš, že nejak realitu, že proste bum, čo najskôr. Vidíme aj na Facebooku, že veľakrát dávaš, že čo si všetko našúlal, úplne plná vitrina. Tak jak to u teba vyzerá, že OK, ráno vstaneš, dá si kávičku, raňajky, poďme na to a ideš a večer sa vrátiš. Tak. Idem, ráno hodím malého do školy, ťahám rovno na výrobňu, zamiešam si, aby mi odstalo vajíčka, ja robím čerstvý vajec. Okay. A urobím si vlastne tie tekuté zložky, urobím si 4 várky, 2 dám do stroja, dám si miešiť cesto, zatiaľ si pripravím ďalšie a idem v podstate už radom pri tom odbere vajíčok si možno ľudia myslia, že robíš nejaké veci pre športovcov, nie? Že toľko vajíčok, proteín a reálne robíš pre ryby. No tak mesačne to je okolo tých 10-15 tisíc vajec. OK. Takže... A
A je to ešte aj také, že dáme tomu, keď si robíš raňajky, nechceš vajca ani vidieť, že omeletu, že... Nie. Potom mám týždeň, keď nečulám, keď robím zase tekuté veci, popky a tieto, tak vtedy mám chuť na vajca. Ty si teda spomínal, že si robíš všetko sám, takže toto všetko, týmto prechádzaš všetkým sám, hej? Tak. A kvôli čomu to tak máš? Tak zaprvé som sa popalil aj na tých reštauráciách, hej, lebo tým, že som dôveroval ľuďom a dneska tí zamestnanci neurobia to tak podľa tých predstav. Za druhé, ak by som tam zobral človeka, nesmie byť rybár. Vieš kvôli čomu? Lebo dávam tam drahé veci, GLM-ko, Robin Red. A mohol by to miznúť, to sú také pálky za tie suroviny a ja ich tam dávam hodne. Hlavne kvalitné, hej teda. Že on keď to tam nedá, ja to v živote nezistím. A keď to rybár niekde potom predá na bazoši a ja to zistím za rok, keď mi povedia ľudia, že počúvam, ja som na Morošu nemal ani záver. Takže z toho hľadiska si robím všetko sám a viem, že teda mám to na 100% a tým pádom, keď aj ty chytíš rybu, alebo hoci to chytí rybu, tak ja mám z toho dobrý pocit, že som to robil ja. Takže aj to je jeden z tých dôvodov, že nechcem pustiť do tej výrobne zatiaľ nikoho. No, kým mi to zdravotne teda dovolí, lebo čak mám problémy tiež s chrbátom a takto. Roky, no. Mal som dlhé roky hokej, mal som dlhé roky zelovoc, takže tie kríže sú debničky brať zo zeme, všetko. Takže no a už keď cítim, že ma reže kríže, musím dať 3 dní pauzu, ležím doma na náplastiach, na tabletkách, lebo infúzie už mi nezaberajú a keď som fit, tak vtedy musím makať. Preto robíš vtedy tak veľa, alebo môže prísť niečo takéto, nejaká odstavka, alebo jak by som to nazval. Dobre, ty si spomínal aj nejakých testerov. Prednedávno sme videli, že odišiel od vás Ivan Solnica, aj teda s pani manželkou. Tak bol okolo nejaký taký humbuk vtedy, čo som na Facebooku videl, že niekto si našiel nejaký inzerát, že niekto predával boilies a nejak sa to tam riešilo, že to bolo možno od Ivana a takéto veci, tak toto sa ako nakoniec vyriešilo? Tak nakoniec sa to vyriešilo dostratená. To, že odišiel Ivan od nás, bolo pre mňa veľké prekvapenie, lebo... A to bolo, že prepáč, že zo dňa na deň, či... V podstate to bolo zo dňa na deň, on do skupiny napísal, že už nechce byť súčasťou tohto, napísal, lebo sme preberali také nejaké interné veci, tým, že nechodíme... On je rybár, výborný rybár, ale on sa chce prezentovať. Hej, ale išiel do old school značky, kde ja som povedal, že žiadne caviky, žiadne kikiriky, žiadne prehnané reklamy, kvalitný produkt, zaslúžte peniaze, servis rybárom, poradím, pomôžem. A taká to bola. To, že išiel do značky old school a chcel sa propagovať, tak... To old school značko myslíme vás, Pírka. Hej. Stará škola, poctivé výrobky, také babka na peče kolače. Hej, chutia inak ako tie, ktoré sú komerčne vyrábané, farbené. No a v podstate pre mňa bolo vtedy prekvapenie, že on teda do takejto značky chcel ísť, dohodli sme sa, že on si bude robiť svoje, my budeme veci iba prezdieľavať, tým, že on spolupracuje s Delfinom, že v podstate nemusel nič. My sme mu prezdieľavali veci, mal u mňa neobmedzený budget, zadarmo mal všetky veci, nachytal krásne ryby a po výstave v Nitre oznámil teda, že končí, urobil to spôsobom, že chcem chytať slobodne, všetko možné a za 2 týždne bol v inej šiltovke, čo som ja už vedel samozrejme, že to tak bude. Hej. No a potom v podstate chalan, čo tam na Facebooku to predával, tak on mi volal, že chce ísť na jeho miesto testera, hovorím, nehnevaj sa. Ivan Solnica a nechcem povedať ty, aby som niekoho nedehonestoval, že môžem ti dať nejakú teda zľavu na výrobky, ale už podmienky, ako mal Ivo, hovorím, to už v dnešnej dobe ani nemôžem dať. Hej? Keď príde niekto nový, už neviem dávať zadarmo. Už sú tak drahé veci, že vajíčka sú trojnásobne drahšie oproti 3 rokom. Hej? A dneska vychádza na kilo bojlise stoja euro vajcia. Len vajíčka, to sme ešte nezačali robiť. No a tým pádom on sa urazil a začal zrazu predávať tieto veci a takže dneska to je tak, že chcem robiť testera, ale daj mi zadarmo. No ale dneska bohužiaľ už tá doba není. Ja nestojím na to vo výrobni od rána do večera, smradlavý, aby som teda dával zadarmo. Takže v podstate to takto dopadlo. Ja som sa už potom od toho nejako odosobnil, lebo Ivan ešte v januári napísal, že má nového favorita sushi, vtedy na nejakom jazere na 224 suché ťahal kapra za kaprom a zrazu odíde takýmto spôsobom. Keby povedal, dostal som ponuku, podáme si ruky, není problém, ja by som to neriešil. No, ale už v podstate, keď to je takto, tak keby som to prekúpal z Holandska, ako väčšina značiek, že oni to tam nabalia a nevyrábam to ja, tak dobre, ahoj, tak ťa to nekašle, hej. Ale tým, že stojíš si za tým, robíš to, poslavil si to, kedy napísal, dostal balík na druhý deň, mal boilies, keď som náhodou niečo nemal,
poslal som mu niečo iné. Takže z mojej strany neprišiel k žiadnym zmenám, ja som podmienky nezmenil, mali všetko podľa dohody, takže bolo to najprv prekvapenie, potom som bol trošku z toho taký, ale v podstate už je to za mnou a ide sa ďalej. Potom som zobral mladého chlapca z východu miesto neho a takisto šikovný, lebo ešte k tým testerom, hej, moje šťastné číslo je 7, preto tých testerov ja mám 7. A keď niekto takže odíde, keď, dajme tomu, príde úplná nejaká raketa, že ti dá ponuku, tak povie, že musí 7. počkať. Hej. No ja mám na čakačke toľko testerov, že jednoducho tá 7 tam je. Potom máme samozrejme pretekárske týmy, tie ideme teraz na stránke predstavovať, lebo tie tam zatiaľ nie sú, máme 3 oficiálne pretekárske týmy, takže to budeme teraz pridávať, ale týchto oficiálnych testerov mám 7. A 7 prečo číslo? Ronaldo? Neviem, mám ju tak od malička, aj keď som 17. narodený, aj na adrese som celý život nosil 17, tak podľa nejaké numerológie a týchto vecí je 7. OK. A dobre, k tým testerom teda, že máte teda 7 testerov, máte tie súťažné týmy, tie raz sme videli, že aj na Balatone siahali v podstate Pirko Bajt Slovensko, alebo vlastne môj strýko tam bol a ďalší chalani a oni docela vysoko siahali. Áno, oni myslím, že skončili 11. Aj v sektore, že boli blízko týmto aj Big Five, Big Five, presne tak. A jak to je s tými pretekmi, že ty to nejak zostavuje, že lebo spomínal si, že máte testerov a súťažné týmy. Takže súťažné týmy, tam nie je nikto, že z testerov, dajme tomu, keď to tak poviem? Nie. To máte zvlášť, aj testery zvlášť? Áno. Potom sú pretekárske týmy, ktoré si vyberajú, na ktoré závody chodia. Jasné. Samozrejme dostávajú podporu. Na také, samozrejme na veľký závod vysponzorovať to tiež není málo peňazí, takže vždy sa dohodneme na nejakej tej schodnej ceste. No a chalani si vyberajú, mám odhodárov napríklad, pretekárov, tí akurát dneska začínajú na Dolnom Dubovom. OK. Mám potom pretekársky tým ako Majobrezovský, čo chodí na veľké závody, ten dneska štartuje na Helove. Super, OK. Takže v podstate žijeme aj po tej pretekárskej stránke. Ja som není rodený pretekár, ja skôr chodím na tie ryby si oddychnúť, už teda momentálne, hej, v tejto dobe a v podstate navštevujem iba veľké preteky, alebo budúci týždeň idem čo je taký jeden z tých presížnejších pretekov, ideme s Milošom Švihoríkom, ideme na Šintavu, Carb Cup, na ktorú chodíme v podstate každý rok, len ja som teraz 2 roky nebol, lebo som nemohol, takže tento rok idem A povedzme si teda k tomuto menu Miloš Švihorík, to je fakt taká tiež legenda, ja si ho pamätám ešte, keď som bol decko a chodil som na ryby. Vy už koľko spolupracujete, že koľko je on súčasťou? On je teda, vnímame ho ako testera, hej? Áno, okay. Je oficiálny tester, myslím, že to je 5 rokov. 5 rokov, OK. Lebo viem, že on bol vtedy u Karla Nikla a takto a nakoniec zakotvil u vás. A ešte k tým testerom vlastne, ja si ich zostavujem tak, že v podstate mám tester, jeden chodí na rieky, jeden chodí na priehrady, jeden chodí na súkromné rybníky, na krátke vychádzky, aby sme vlastne zistili, aj čo sa týka toho krmiva, aj tých rybárov, aby sme vedeli poradiť na každú tú vodu. Lebo keby som mal každého, čo chodí na Kráľovu, tak nemá význam mať 7 testerov, ktorí chodia na Kráľovu. Capovci chodia na Širavu, chodia do Maďarska, chalani Jarinobosí chodí na Kráľovu, chodí na Váh. Kľudne povedz, že kto je všetko, pokiaľ to môžeš povedať. Jasné. David Michalička, ten chodí na rieky, ten chodí na Balatón, chodí na Der. A takže v podstate takto to je celé obsiahnuté. Teraz mladý Paťo Capko štartoval už aj tú ligu Kaprovú. Áno. To bolo na Širave, že teraz? Áno, to bolo na Širave. Takže v podstate chcem, aby sme zasiahli celé Slovensko a rôzne typy vôd. Aby sme, nie že táto gulička chytala tu a prídem som sem a nič tu nechytím. Jednoducho musí to chytať všade. Či si ju zoberiem na Širavu, či si ju zoberiem na Sukromák, či si ju zoberiem na prerybnenú vodu, tam, kde je málo vod, že jednoducho to musí fungovať. A dajme tomu, máš takto priehrady, toto, všade to funguje, ale nájde sa, dajme tomu, rieka, kde to nefunguje, tak to skladáš ešte dovtedy, pokiaľ to nebude fungovať aj tam, ten boilies? Nie, ten už ostáva hotový. Lebo napríklad, čo som si všimol za posledné roky, že to, čo funguje jeden rok na Širave, druhý rok nefunguje. Jasné. Je to rôzne zmeny pH vody, hej, tej vody je dneska málo, menej kyslíka je v tých vodách, hej, tie hladiny kolíšu. Ja keď som chodil na Kráľovu, tak klesala hore dole 20-30 cm. Dneska skáčia o meter. Nebol tam v živote taký prietok. V živote nemala voda na Kráľovej 27 stupňov v lete. Tým, že je teraz teplo, tak tie guličky to omýva, to pracuje, to úplne inak sa to dneska správa ako pred niekoľkými rokmi. Vy máte teda v ponuke, ale ešte keď sme pri tom omývaní, aj extra tvrdé boilies, chytačky. Presne kvôli tomuto. To je presne kvôli tomu. Lebo ja keď urobím krmivo na ryby, nie na vnadu nástrahu, tak do toho ide každá ryba. To znamená, že tým, že je to atraktívne, rybu to zaujme, tak zaujme to aj inú rybu. A tým pádom, keď to momentálne nesú kapre, je tam pleskač, samozrejme, lebo to je prezvesť záberov na kapra, tak on do toho ide.
A môže sa stať, že napríklad v 27 stupňovej vode ty vyvezeš a za hodinu tú kvalitnú bojlu ti rozbijú. Ale je to kvôli tomu, že za prvé to omýva, ten prúd, za druhé teplá voda a neviem urobiť gule na zimu a na leto. To sa nedá, to jednoducho, to by som už neviem ako spravil. Akože urobil by som ju, ale ako by som to distribuoval. Tak odtedy do vtedy predávame takú várku, je to také... Ale bol by si asi prvý, čo to robí. No, asi áno, no ale to už by som sa zbláznil úplne. No a v podstate tým pádom tá gulička inak pracuje. Takže... Vy ste teda ešte, nech do toho skočím, okrem boilies, pridali do ponuky aj Tigri orech, chytací, ako som videl. Áno. Takže to je tiež taká zaujímavá novinka, si myslím. A dobre, na každý rok si teda hovoril, že máte niečo pripravené, takže tešíme sa, čo bude budúci rok. To už momentálne skúšam ja. Ja to už funguje. Áno. Akože ty, že testery to ešte nemajú, iba ty to zatiaľ máš. Tí, čo idú na ryby, už to dostávajú postupne. OK. A vieš aj prezradiť možno, že aká zmes, alebo čo? Bude to v GLM-ku. Bude sa meniť GLM patentka a toto pôjde GLM mušla a niečo do toho ešte dve veci. Okay, dobre, bude to veľmi zaujímavé a bude to pecka. Dobre, teším sa. A vy teda zároveň pridávate celý sortiment extra tvrdé boilies, dipy, pasty, všetko, hej? Komplet. Celý ten balík. Celá tá rada príde. Áno, celý ten balík. OK. A ty si spomínal teda ešte tie preteky. Povedzme si k tomu niečo, že jak možno pre teba vyzerá taká, že ideálna rybačka, že čo to je, že OK, na preteky si asi moc síce neoddychneš, ale niekto vyhľadáva iba to, že nechodia na normálne ryby. A jak to vyzerá u teba, že čo k tomu ty potrebuješ, aby si povedal, že kokso, to bola fakt, že vydarená rybačka. Víno. Červené s kolou alebo biele s tonikom. Ale nesrandujem. Jasné. No, ja momentálne v dnešnej dobe prídem na ryby, kedy si som najprv nahodil ľudice, nakrmil a teraz moja rybačka je taká, že najprv si rozložím kreslo, stan, posteľ, potrebujem mať ten komfort urobený a potom si v kľude vyvezem a čakám teda na tú rybu, na tej bežnej rybačke. Áno. No, momentálne aj nemám na to čas a chodím tak, že chodím si predkrmovať napríklad na gulášku a keď mám čas náhodou, tak idem na 3 na 4 hodiny. No, teraz sa mi to dvakrát vyplatilo, podarilo sa mi chytiť 20-30 kapra a 21-30. To bol taký ten tmavý jeden z nich, že? Áno, ale tiež to bolo tým, že v podstate krmil som si pod brehom a boli tie predĺžené víkendy. Veľký tlak rybárov, hej, všetci krmili pličiny, vyvážali, hej, a sypali kukuricu, pelety a kadečo. A tým pádom tá veľká ryba obchádzala tieto miesta, chodila po krajoch a mal som 2 zábery a obidve bomby. Potešené. Potešené. Veľmi. A má si aj také, že výpravy, že bez záberu? Tých bolo, že? Tých vždycky viac. Lebo aj ľudia, ktorí prezentujú rybačky, tak urobí video, keď nachytá. Prišiel som, nachytal som. Ja som dával aj priebežne von z rybačiek, že som nechytil, aby tí ľudia, bežní rybári, vedeli, že aj ten môže ísť. Ja som precestoval Salagu, som bol 5-krát a z toho 3-krát som chytil rybu. A to bolo, som chytil jednu rybu veľkú a 3 menšie. Hej, k tomu si tiež niečo povieme, vlastne pripravené video. A toto je zaujímavé, lebo presne, že veľa chalanov alebo rybárov dáva videá, jak nachytali všetko a potom ľudia, dajme tomu takí začiatočníci, že ja neviem chytať vôbec ryby, že oni sú dokonali, čo musím robiť. Kde robím chybu. No. Lebo napríklad, keď som mal čas, keď som sa venoval rybám, išiel som na ryby, keď fúkal vietor, keď bol dobrý tlak, nekolísal, keď bola zmena počasia k lepšiemu a keď bola dobrá fáza mesiaca a išiel som aktívne chytať ryby vtedy, keď som vedel, že aj to počasie, lebo to je dôležitý faktor, tak vtedy som vedel, že nachytám. Dneska idem na ryby, keď mám čas. Jasne. Či chytím, nechytím, idem na ryby, vôbec, že si sadnem, pozerám na tú vodu a vidím nejakú rybu vyskočiť, tak to je už dneska pre mňa fakt, že vzácne. Aj vypnutú hlavu trošku od tej výroby a No to treba, jasné, potom všetko. Však máš aj rodinu, samozrejme, nie je to len o tej výrobe. A máš to tak, že dobre, že nemáš deň záber, rybačku záber a rozmýšľaš, že čo možno urobiť inak a na budúce sa tam vrátiš? Bereš to proste tak, že... Viem, že chytám na meste, kde tá ryba chodí, kde sa tam krmí a jednoducho musím počkať, kedy buď urobí kolečko, tie ryby, ktoré chodia dokola, alebo prejde nejaký okolo idúci, takí, čo chodia tí samotári, alebo jednoducho, keď si chcem zachytať, by som si nasypal kukuricu a zachytám si. Jasné, rozumiem ti. Ale o tom už dneska v podstate, keď idem sám na ryby bez syna, tak o tom mi nejde. Ide mi fakt naozaj chytiť tú nejakú peknú rybu na tú fotku. Pekná ryba pre teba znamená iba váhovo alebo aj výzorovo? Dajme tomu chytíš. Váhovo vôbec. Ja som sa v živote nenáňal za 20 kilovými kaprami, ani neviem, koľko ich mám chytených. Takže nevieš ani osobný rekord, dajme tomu? To viem, 28,5 zo Slovenska, z Kráľovej, ale vôbec, či mám chytených 30 alebo 40 kaprov cez 20. Naozaj, že nemáš žiadnych zoznam. Vôbec. Pre mňa má väčšiu hodnotu ryba 15 plus z rejky, alebo riadkaž nejaký, ako 25 kilová bachyňa
z nejakého súkromného jazera. Bo dneska to tak je, by som povedal, že je zvykom, že naháňať sa presne, že ty koksu musím tú tricinu vytiahnuť a tak ďalej, že tá doba taká moc rýchla asi, že za tými úspechmi ľudia idú a neužívajú si presne toto, že ten oddych, aj malého kapra, zážitky mať a tak ďalej, že nejak sa to tak možno vytráca, ale stále určite sú rybári, čo si to takto... Veľa rybárov mi píše, že Andrej, chce mi ísť na ryby, že kde chytím 20 kg kapra. Alebo sa ma opýta, že na takom jazere, hej, koľko tam pláva 20. Také otázky. Ty si Wikipedia rybárska. Áno, v podstate, keby som ti povedal, čo mi všetko rybári píšu, čo chcú vedieť, alebo na čo sa pýtajú, tak to ja dojdem z roboty, osprchujem sa, povenujem sa chvíľu našim a do polnoci sedím na telefóne a odpisujem rybárom. Takže s každým jedným komunikujem, či je mladší, starší, s každým. S každým tak rovnocene ako keby, jasné, to je super. A tie preteky, ja som videl teda, že si bol dávnejšie aj teda v 2018 sa mi zdá na Zemplínskom kaprovi, tam som si vlastne všimol tú sedmičku, lebo vy ste mali že 11. Áno, a ty, to je že otázky, to sú otázky. Už rozumiem, že presne tá sedmička. Otázky sú, 11 otázok bolo položených a tá sedmička je teda to číslo tých testerov. Áno, presne tak. A tie závody, preteky, čo ti dáva? Že je to skôr iba ten adrenalín, alebo odprezentovať iba značku tam ideš, alebo prečo sa rozhodnú? V podstate na tieto veľké preteky chodím preto, lebo je to kvázi to, čo ja milujem, lov na veľkých vodách. Jasno. Takže k tým, že nemám čas, tak ten pretek týždňový je pre mňa, ako keby som išiel na ryby. A keby som sa nenahlásil na tie preteky, tak tam nejdem na tú vodu, lebo sa nedostanem. Áno. Lebo mám toľko roboty. Ale keď už viem, že v sobotu musím odísť na preteky, tak jednoducho musím. Už tam cesta nie je späť. Lebo tam už sa nevieš odhlasiť na poslednú chvíľu alebo takto. Tak už urobíš všetko preto, robím 24 hodín, hej, lebo viem, že sobotu musím ísť na preteky. Jasné. Takže kvôli tomuto chodím aj teda na tie preteky. A hlavne na Stástuhel, hej, na Balovu by sa v živote nedostal v dnešnej dobe. Vieš, aj dostupovo autami, aj časovo, aj jedno s druhým, takže toto je pre mňa také, že napríklad boli sme na pretekoch na Tisato. Tá voda vtedy ešte bola úplne neznáma a tam sa nedalo dostať. Otvorili miesta, kde boli rezervácie, kde boli... A ty, keď prídeš na tie preteky, tak ako prvú rybačku, ty musíš chodiť 10 krát, aby si zistil, čo, ako, kedy, autom, odkedy, dokedy, aké sú tam pravidlá. Ale prídeš cez pretek, ktorý niekto organizuje a ty sa dostaneš autom tam, okúkaš sa a zistíš tie informácie. Takže na toto, keby bol pretek napríklad, kde som nechytal napríklad na Madín, tak tam by som išiel, lebo som tam ešte nechytal. A tým pádom by som získal tie informácie, ktoré, čo prídeš na veľkú vodu a kúkaš teraz, že kde som, čo som a čo mám robiť. No, takže na toto je ten pretek veľký dobrý. Je to potom možno aj také, že sa tam vraciaš potom, keď máš už čas, že mimo pretekov? Že... Vrátil by som sa, určite by som sa vrátil, keby som ten čas mal. Čas je najväčší nepriateľ, jak sa hovorí. Lebo začala sezóna a ja tým, že je to sezónna robota, tak ja musím od toho marca do toho novembra v kúse robiť. Takže dovolenky vôbec nepripadajú do úvahy s rodinou? Vôbec. Boli sme týždeň v Chorvátsku minulý rok, ale to bolo tiež tak, že poď, lebo pôjdeme bez teba. Takže nakoniec som išiel a tým, že Mali ma vlastne, tým, že hra fotbal má iba 2 týždne voľno cez prázdniny, lebo oni už hrajú ligu od 17. augusta, tak tým pádom on vôbec nemá čas, lebo tam má kempy a tak, takže my máme vlastne čas iba posledný júlový a 1. augustový. Tak mákate na svojich snoch všetci. No, to je všetko, čo my máme čas. A tak v podstate môžeme brať preteky, ako že si v robote, lebo prezentuje svoju značku, je to aj prestížne, určite sa ukázať na nejakých pretekoch takto, že v rámci značky, takže to je super. A jak to máš s vyberaním parťakov, dajme tomu na tie preteky? Že čo si ty vyberáš? Že musí byť iba dobrý rybár, alebo musí si s ním aj rozumieť? Alebo jak to určite si musíš s tým človekom rozumieť, lebo ísť niekým na ryby, kde si nerozumieš, či už jedlo, či už veci. Poznám chalanov, čo jednému ide ryba, druhému nejde, tak sa pohádajú, alebo jeden sa zbalí, ale nikdy nenachytajú 4 udice vedľa seba. Vždycky chytá buď jedna z nich, alebo 2. Málo kedy si zachytajú obidvaja na všetky 4 udice. Lebo jednoducho ryba ide zľava, ide správa, ide zozadu, hej, ten chytí prvú rybu, vyplaší to, už je tu menej ďalej záberov, takže tých faktorov je tam veľa, ale mám už dlhoročne tých kamarátov a momentálne na Starswell chodím s tým jedným z pretekárskych mojich tímov, čo máme 3 Fish Pirko Bites, takže chodím s nimi na preteky, aj na tú Šintavu ideme spolu s jedným z nich, takže už v podstate chodím stále s tými istými. Ako volá ma veľa chalanov, že Andrej, poď s nami na preteky, poďme tam, ale hovorím, sorry, není čas. Takže je to taká vlastne tímová hra. Áno. Že to ego ide stranou a pomáha. Tam musíš makať. Keď ide jedna udica, tak proste makáte všetci. Tam ideš ako celok a tam musíš dať do toho všetko, či chytá jeden, druhý alebo tretí, stále je to tímová ryba. Je to veľa rybárov hovorí, že to je veľmi namáhavé tie závody, my si to nevieme predstaviť, čo tam nechodíme. V čom sú tie preteky také, že fakt, že extrémne ťažké, veľa ľudí to aj nazýva, že bude to peklo a tak ďalej.
V čom je to také ťažké? No, určite to je tým, že v podstate na tých veľkých vodných nádržach sú tieto ťažké preteky, či to je Balaton, tam keď začne fúkať, začnú tie vlny, nedostaneš sa na vodu, tam môže dojsť pretek, kde týždeň sa nedostaneš na vodu. Bude týždeň fúkať a týždeň dajú zákaz. Takže, a ďalšia vec, materiálna výbava. Musíš mať 2 člny, ideálne 3, lebo keď náhodou jeden praskneš, musíš mať do rezervy, udice do rezervy, navijaky do rezervy, šnúry do rezervy, krmenia potrebuješ veľa. A jednoducho tá príprava celá na to je taká zložitá. A napríklad Šírava, tam sa vozí 1000 metrov, 1200. To už ja by som dneska nedal. Ako z toho pohľadu, že idem, kúkam do GPS-ka, zrazu mi pípne, že áno, som tu pri bojke, vrátim sa. To už není taký môj ten štýl tej rybačky. Ako kvôli čomu? Už ideš podľa stroja. Že to je taká hra, ako keby, hej, počítačová. Hej. Už dneska to, že máš vyhradený GPS sektor a musíš sledovať, či tá ryba nestiahne do tohto, aby si nedostal žltú kartu, tak to už sú pre mňa trošku také tie veci, ktoré ako voľný rybár, divoký, hej, už tieto pravidlá, ja som v živote nešiel podľa pravidiel ako človek, hej, takže ja mám taký ten pouličný život. Áno. Takže pre mňa sú už tieto nejaké hranice také. Necíti sa komfortne v tom, hej? Ale keby som na tie preteky nešiel, nedostanem sa na tie ryby. Takže v podstate to využívam na to, jedno s druhým. Som konečne s chalami, ktorých by som za rok celý rok nevidel. Teraz sme boli minulý týždeň na Vatkanto na preteku. Bol to kamarátsky pretek, kde v podstate nebola ani prvá cena finančná. Boli tam nejaké veci, ktoré sa nakúpili za peniaze, ktoré sme vyzbierali zo štartovného, keď sa zaplatilo jazero na tie týmy, bolo nás 11, by som nevidel celý rok. No, tam sme sa stretli, prvne sme sa zabavili, potom sme začali chytať. Keď si mal nachytané, vyťahol si udice, išiel si vedľa, tam si dal klobásku, vínečko, pivečko a bolo to taký kamarátsky pretek. No, takže iba také stretnutie kamarátov. Ako keby. Vôbec bol to pretek, ale nebolo to o nejaké naháňanie sa. Jasné. Keď sme pri tej technike, tak jak ty to máš s vyvážacími loďkami a s týmito všetkými vecami? Že je to možno niečo, čo ty využívaš, alebo naopak je to také, že... Vyvážacú loďku mám, ale v podstate používam ju len, keď ideme s malým na ryby. Ja, jasné. Aby sme tú kukuricu tam zasypali a takto, že v podstate keď nádzujeme tým, že bývame pri jazere, tak na tom jazere používame vyvážacú loďku. Ale ja som zástanca toho, že idem s tým sonarom, nájdem si miesto a tam to potom pokladám. Jasné. A junior má aký vzťah k rybám? Chvála Bohu, nemá Boh viaky. Chvála Bohu, nech sa športu, lebo nebude mať čas na šport. Za prvé kopec peňazí, kopec času a nech sa venuje škole, ktorá mu ide a nech sa venuje fotbalu. Takže ja som rád, že ho to baví iba tak okrajovo a on je taký, že on si nahodí a lozí po stromoch. Minule som ubral stacionárny bicykel na ryby. A on mal nahodené. A trénoval? No, a on bicykloval na rybách. Takže... Okay. Možno zapojiť do výroby, možno bude bicyklovať a bude ti... vyrábať. No. Víš, že energiou. Bude s rodinou aspoň. Však hovorím, keď ja niečo chce, hovorím, tiež nové tenisky, musí si ich odmakať. Hej. Keď sme boli mali, tiež sme museli makať. Nesali sme zadarmo všetko. Aj veľa športovcov vidíme, aj v NHL-ke, hokejisti, futbalisti, že chodia na tie ryby, si oddychnúť, tak možno aj tvojho to čaká, vieš, úspešná kariéra a pôjde s tebou na ryby. Veľa vrcholových športovcov chodí na ryby, hlavne kvôli tomu, že má tam ten oddych. Áno. Aj môj kamarát Maťo Ferevári tiež, ako som si písal minulý týždeň, že by sme nejakú výpravu mohli dať, keď mu skončí sezóna. Takže... Ty máš vlastne k hokeju tiež blízko. Ty chodívaš hrávať? Aj si hrával? Vieš čo, ja som hrával také nižšie súťaže a také amatérske lígy. Ale hrával si. Hej, chodil som po nejakých turnajov do Švajčiarska, do Francúzska, takto. Akože venoval som sa tomu veľa, ale neskoro som začal hrať hokej. To býva veľakrát také, že... Tak, naši rodičia nás neviedli k tomu nejakému športu, teda iba k lyžovaniu. No a tým pádom chodím aj ja momentálne. Ale tiež som mám s tými krížami. Napríklad včera som bol po dlhom čase na hokeji, lebo keď vyrábam a dojdem večer domov, najem sa, tak už o 8:30 na hokej už aj sa nahlasím a potom zbytočne píšem, že vieš čo, sorry, nedám to, daj tam niekoho miesto mňa, lebo sa nahlasujeme. Takže keď môžem, v útorok som bol hrať, mal som taký ľahší deň, takže tým pádom som si mohol dovoliť ísť večer si zahrať hokej. Jasné. A hneď som sa dobre cítil na druhý deň, lebo vyventilovaný. Šport je na toto super. Takže konečne ma boleli stehna a svaly, ktoré ma nebolia pri výrobe, tam ma bolí iba chrbát. Áno. Takže konečne som cítil aj nejaké to iné svalstvo. A ešte nech zakončíme túto tému. Čo bola taká tvoja najvydarenejšia vychádzka, čo si mal? Tak určite to bol Dunaj napríklad, lebo v podstate je to ťažká voda, ryba z Dunaja je vydretá a keď tam tá ryba nabehla, tak si dokázal zachytať naozaj, že pekné ryby, aj veľa.
hovorím, neboli to ryby cez 20 kg a boli to fakt, že pekné bojovné ryby, lebo to aj na tej Morave, tam som mal také výchádzky, to si tiež povieme o tej Morave bližšie, že tam keď tá ryba natiahla, tak si krásne zachytal. Môžeme si v podstate aj ukázať už video, pripravil som si, vy máte, poprosím teda aj režiu, aby nám pustila video, vy máte na YouTube, vlastne toto bolo jedno z prvých videí, čo som asi videl u vás, áno, lebo ja som tiež milovník riek a videl som, že wow, Morava, že pekné video, idem si pozrieť. Ty si spomínal, že tam si začínal. Vy máte aj na e-shope vlastne, že k jahode, že moravský poklad, alebo čo to tam máte? Áno. A to je vlastne boiliest, ktorý... Áno, presne preto, lebo je to na takúto vodu ako stvorené. Aha, a kvôli čomu to môže byť, že práve toto tam tak ide? Je to tá zmes, príchuť, alebo... Je to tá zmes a je to tá silná rybacina a je tam veľa olejov, extraktov, je tam tá aroma, ktorá tiež, kým som ju tráfil, že koľko jej dať, lebo tá rybacina, ty naleješ do inej zmesi 200 ml aromy na varku a musíš dať menej. Lebo to tak preráža, že jednoducho to krúti nos. Ale tá rybacina ti požere, tam musíš dať 300. Okay. Takže to musíš tak vyladiť, inak to voní, keď to urobíš cesto, inak keď to našuláš, inak keď to naparíš, inak keď sa to suší, inak to voní za mesiac, za 2, za 3, takže musíš s tým robiť a vyladiť to do tej finálnej. Jasno. A prečo práve Morava, že je tu viacero riek, máme Malý Dunaj, Veľký Dunaj, kde si tiež teda bol, je tu viac riek, prečo ťa vlastne tak Morava uchvátila, že si tam strávil asi teda veľa času? No, bolo to presne preto, lebo jedno z pizzerií, ktoré som mal, bola na bratislavských Kramároch. Aha. A mal som to vlastne do Devínskej kúsok. Takže ja som vlastne večer, keď som robil, tak, alebo som teda bol ukončiť prevádzku, o 10:00 som zavrel, o 10:30 som sedel na Morave, tam som prespal na lehátku iba v spacáku, ráno o 4:00 som pochytal nejaké ryby, lebo to chcem povedať teraz k tomu, že tá Morava a rieky sú väčšinou buď v noci zábery, alebo skoro ráno. Cez deň chodiť na Moravu, si zachytať na bojle nemá význam. Zafidrovať, není problém, nachytá si, krásne si dá zachytať, ale lov kaprov je vždycky ráno alebo v noci. Tie série raných záberov sú na 99%. Keď to dobre nahodíš a nemáš to zamotané, tak tú rybu chytíš. Okay. V noci je to zase také, že buď máš jeden záber a veľkú rybu, alebo keď ti naťahne hejno, tak každú pol hodinu máš záber. No a to znamenalo vlastne, že ja som skončil v robote, nemal som tedy ešte syna, išiel som tam som prespal, ráno som pobalil, išiel som na nákup do metra, do Devínskej a odtiaľ do roboty. Všetko po ruke si Takže takto som ja fungoval dokola niekoľko mesiacov a tá Morava bola vtedy pre mňa takou schodnou cestou. Dneska už keď už bývame vo Veľkom Bieli, tak už to mám tak ďaleko, že ísť tam na tých pár hodín by bol zabijak. A ty si teda spomínal, že Devínska, takže to niekde v tom okruhu, v podstate pri Bratislave si... Od Cutoku hore po družstvo. Tam hoci kde, keď nájdeš miesto a sadneš si, absolútne není problém si zachytať. Takže nechodil si tam hore na záhoria takto, že toto bol taký tvoj úsek, mal si to aj blízko? To bol hore po to družstvo. A jaké možno také, keď si spomenieš, určite si spomenieš, videli sme aj teraz nejaké fotky, nejaký najväčší, že tieto kapre, že čo sa ti tam podarilo? Z Moravy mám 19,8 kg kapra, ktorý bol po vytretí. Aha. Takže mohol byť aj viac. Pekný, ale hovorím, tam tie riečne kapre nedostajú také váhy, ktoré dosiahne na jazere. Tým, že musí plávať. A ešte jednu vec, čo chcem povedať, že v podstate tá rybačka na tej Morave bola dobrá cez jar, na jar. Už ak sa ryba vytrela, ryba natiahla z Dunaja, išla sa vytrieť do tej Ramien, do Rakúska a tak ďalej. Z tej strany, kde mala kľud, tam sa vytrela, potom sa vracala naspäť a už od toho leta, už potom, keď sa to už bolo tých veľkých ryb menej a menej. Už tam si zachytáš 7-8 kg kaprov, samozrejme pri počte rybárov nedochytí tú veľkú rybu, ale už to gro tých veľkých kaprov už je naspäť v Dunaji. Jasné. Takže v podstate tam som chodil vždycky na jar. A už potom som začal chodiť priehrady, váh a iné vody, že kde tá ryba v podstate bola celoročne. A je aj na Moravu teraz taký fakt, že veľký rybársky tlak nejaký? Čo aspoň máš nejaké informácie? Je určite, dole hlavne pri Devínskej, tam, kde sa dá parkovať. Jasné, pochopiteľne. Pri ceste, lebo stačia ti 2 zavrtavačky, jedna kobra, pár guličiek, 2 hotové montáže a nepotrebuješ k tomu, tým, že vlastne už je v štvorke vo ochrannom pásme, tak už si tam nemôžeš postaviť ani bývak. Takže iba lehátko a parazol, hej? Áno, nemôžeš ani kolík zapichnúť do zeme. Aha, okay. No, hlavne, že tam urobili vedľa novú cestu asfaltovú, takže to je v pohode. Ale tak bohužiaľ s tým nič nenarobíme, takže tým pádom už tých chalani, čo chodili bývakovať na Moravu, tak už bohužiaľ to nefunguje.
Takže je to skôr také o tých prespávačkách, také rýchle rybačky. Tí, čo sú z okolia, ráno ide, nahodí si, tak to má dobre. Ale už neviem si predstaviť, že by niekto z Trnavy mal tam ísť a spať tam týždeň pri tom počte komárov, aby tam spal bez bývaku. A o Morave ani není nejak moc počuť. Popravde, že fakt viac počujem Malý Dunaj, Váh, takto, ale Morava malinko. Adam samozrejme z Ultimate Carpu, iba o ňom, však on to má tiež blízko, takže asi preto to využíva. Tie horné časti, čo sú na Záhorí, tak tam ešte áno, ale táto spodná časť už je vyslovene pre privlačiarov a pre tých, čo sú tuto z okolia, lebo fakt si neviem predstaviť, že by som tam na tie 4 hodiny ráno mal ísť, potom zbaliť, odísť. A čo je taká možno, že montáž, ktorá ti tam že najviac fungovala, že niekto, dajme tomu, čo to teraz počúva, ide prvýkrát na Moravu, chce skúsiť niečo, tak čo by si mu možno poradil, že jak na to? Klasicky 224. Klasicky. Stúžený nadväzec, lebo tam tá ryba, keď to zoberie, tak ona sa tam krmi. Ona to nezoberie preto, jak na jazere, že je to zavoňalo, som nažratá, aj tak to zoberiem, lebo mám tam nejaký signál a zoberiem to a vtedy potrebujem tú montáž mať takú, že šlúknem to iba tak a potrebujem ho chytiť. Hej? Na rieke, keď ten kapor to zoberie, tak to žere, lebo sa pase. Jasné. Takže on to šlúkne pomaly toľko to do seba a tam netreba vôbec potom riešiť nejaké... Takže nič komplikované. Nič, absolútne. Ale odpadávací olova si používal? Či... Áno, odpadávací. A pod brehom si skúšal, alebo nebolo? Pod brehom, hej? Na Morave tak nemôžeš chytať na druhú stranu. Ja vlastne áno, tam je to hranica polovicou rieky, takže chytáme. A to je v rámci celého úseku? Áno. V rámci celého, že môžeš iba takto popri brehu. A však to asi aj vyhovuje, že nemusíš ďaleko nahadzovať, že máš vybavené úplne rýchlo. Ďalšiu ukážku, ktorú máme pripravenú, tak je z Francúzska. Ty si teda aj spomínal tieto veľké priehrady a je to v podstate video z Lac du Salagu. Je to taká zaujímavá priehrada, veľmi pre viacerých je to také, že sa tam chcú dostať, nevedia sa tam dostať. Ty si sa tam dostal, tak jak si to užil? Tak Lac du Salagu je najkrajšia priehrada v Európe. A kvôli čomu to tak máš? Lebo všade okolo sú hory, je tam červená pôda, sú tam kaktusy, sú tam olivovníky, nájdeš tam škorpióna, nájdeš tam hadov všelijakých, akože je to úplná divočina a je to fakt akože, keď to sa pozrieš na toto, každému rozbúchať srdce. No a je to jedna z najťažších vod v Európe. Za prvé, je tam strašne silný vietor od mora, tam keď dojde ten Mistral alebo ten druhý vietor, tak to je peklo, tam sa nedostaneš na vodu. A tým, že na všetky miesta sa preplavuje, tak ty si musíš sledovať počasie, kedy sa dostaneš domov. To znamená, keď má niekto voľno na ryby 7 dní a preplaví sa, parkovisko je tu hore a ja chytám tu, tak sa nedostane k parkovisku. Po vode vôbec? Ne, vôbec, absolútne. A dookola, to je hviezdicový tvar, tak to keby si mal ťahať za sebou čln, tak to máš na 2 týždne. Takže aj tá cesta k tomu, tam je 1670 km, čo nie je málo. Hore dole to máš 3,5 tisíc, to máš pomaly... Slušná porcia, to máš na dovolenku. Tak, na dovolenku a sú tam drahé po ceste poplatky. Takže tá cesta, keď idete dvaja, tak len cesta vyje 500 eur na hlavu. Povolenka je nič. Povolenka tam stojí 96 eur na 4 udice celoročne, takže to je akože bagateľ proti tomu. Samozrejme jedlo nerátam, lebo jesť musíš aj doma. Ano. Krmiť vôbec nemusíš tam veľa, lebo tam keď veľa nakrmíš, tam sú polmetrové plotice, polmetrové pleskače, tam sú 2-metrové sumce, metrové zubače, takže tam čím viac krmiva dáš, tak tým skôr si dochytal. Lebo si natiahneš malú rybu, láni ti tam sumec a kým ho nevyťahneš, tak nemáš zábery. Takže táto obťažnosť toho lovu, nejaká technická tam nie je, ale cesta, krmivo nemusíš brať veľa a tento vietor musí si sledovať. Wow, takže to znie naozaj dosť namáhavo. A je tam veľmi málo rýb. Ako celkovo, či veľa celkovo. Tam je celkovo málo rýb. Tam sa ryby nenasadzujú. Aha, a ryby tam má strašne veľa prirodzenej potravy. Tam, keď večer zasvietíš, tam svieti nové sladkovodný kryl. To som na žiadnej inej vode nevidel. Sú tam takéto tie americké malé raky. Chytíš kapra a ráno máš v saku máš klepeto. Takže on v podstate nepotrebuje tvoje krmivo, aby prežil, hej? Áno. Takže tam vyslovene musíš dať tú kvalitnú gulu, ktorá ho fakt zaujme, lebo on si má z čoho vyberať. OK. Že to nie je jak v bahnovej vode, kde sa musí vrtať, je to všetko tvrdé, tam ledva nájdeš mäkké, kde to položiť. Jasné. A môže sa vyvážať iba do 80 metrov. Áno, lebo to je privlačová voda pre privlačiarov a kapra môže mať bojku maximálne 80 metrov. Oni si to nové GPS-kami odmerajú.
Tak to znie naozaj dosť divoko, táto voda. A napriek tomu, čo sa ti tam podarilo všetko pochytať? Tak mám tam chyteno 23-kilové lisca, 22-kilové lisca, nejaké 18-ky, 15-ky. Takže pri tej malej osadke kaprov, ktoré sú tam, niekedy sme stredali, akurát sa tam vyhodil vzadu. Akurát som sa minule bavil s takými Nemcami, boli na jar, boli 4, to má 16 udíc, boli mesiac, nechytili kapra. Ale chodili teda po priehrade, hej? Takto migrovali hore-dole, na 16 ľudí nemali záber za mesiac. Takže to tam býva masaker. A tebe sa stalo niečo podobné, že si nemal? Dvakrát som nemal záber. To si bol koľko dní? 14 a 12. A bez ryby som išiel domov. Ešte, že to okolie je také pekné, nie? Tam si narobíš krásne fotky, tam si oddychneš, tam ovce sa pasú okolo teba, kozy. Mimo civilizácie v podstate. Úplne, to je taký reset, že... A máš to aj tak, dajme tomu, keď si takto, že veľa dní nemá záber a zrazu príde, ja neviem, 7-8 kg kapro, že sa potešíš? Jasné, či hneď dopínaš, že čau? Samozrejme. Takto sa musíš potom preplavovať z miesta na miesto. To vyzerá strašne nebezpečne. No, tam keď 2-3 dní nemáš záber, musí sa presunúť. Hej. Ale aj tak to vždycky väčšinou býva tam, že tento tu nič nechytil, tak ten ide sem a ty ideš na jeho miesto. Lebo tých miest tam není veľa. Je tak. Keď je vysoko hladina, tak toto všetko býva pod vodou a tam máš možno na celom jazere... A z člnu sa nedá? Nie, tam je zakázané. Iba z brehu môžeš. Tam máš, vidíš, to je všetko, tu sa nedá chytať, to je všetko hora, tuto jedno miesto, druhé miesto, 3 miesta. Takže ďalšia komplikácia. Takže keď není dole voda a nenájde sa nejaké vyššie miesto, tak nemáš v podstate kde chytať. No a ďalšia vec, že v tých skalách nezatlčeš kolíky. Áno. Takže ten musíš sa odobrať elektrikárske pásky, skalu nanosiť a tak ukotviť, lebo keď dojde ten vietor, tak to je masaker. Videl som teraz nejaké zábery. Tam keby si išiel s gazebom, tak ideš domov bez gazeba. To nízky bivák, veci do bedničiek a vôbec tašky, lebo tam ti to zožere potkany, myši, vidry, všetko toto možné. Je naozaj ten hardcore lov kapra. Že toto je fakt pre tých milovníkov. Toto jazero, kto navštívil, ja som teraz už nebol, tuším, 4 alebo 5 rokov, čo som nemal čas. Toto je jedna z tých, to je 23. No ale dúfam, že už tento rok, vidíš, to sa takto začne zbierať tie vlny a to naživo. Vieš, že je zle už. Lebo ja som veľakrát videl videá, že kľudne, že pekné slnečno, pekné okolie a teraz vidím aj tú druhú stranu vlastne. Ono sa to volá Diablovo jazero. Aha, chápem prečo. Asi aj kvôli tomu piesku, tak, niečo si spomínal? Aj tomu, lebo ty opaluješ sa 20 stupňov v decembri a za hodinu je tam -2. Alebo dojde taký vietor, len čierne sa zaťahne a dojde taká kutapáca, že si rád, že to skončilo. A to si môžeš dať len štuple do uši a spať. Jasné. To akože, OK, ale ešte ma zaujímavá otázočka, keď takto chodievaš, koľko si bereš, dajme tomu, že na návnat? Že, ja neviem, zobereš si iba 2, alebo si bereš viacej toho, že skúšaš? Keď idem na Salagu, alebo do Francúzska, možno chytať na 4 udice, tak si berem 4 typy bojly. Jednu z Robinredu, jednu z GLM-ka, jednu z Forfish Mixu a jednu z Marine Mixu. Vieš nám aj povedať, dajme tomu, že konkrétne príchute, ktoré? Jasné. Na inšpiráciu? Jahoda, GLM mušla, kalamár chobotnica a brával som kryl, len teda už tiež je miesto toho makrela korene. Už by som si bral makrelu korene teraz a Robin Red pikantný kalamár. Tu makrelu to si prednedávno nechytil na to niečo? Áno, to bola. Áno, tú 21 som chytil. Aj obaluješ, či dávaš iba... Nie. A teda toto som mal s bielou popkou, korenenou. Bielou popkou, okej. Čiže makrela korene a biela popka. Popky často využívaš? Či dávaš jednu udicu? Málo. Keď idem na deň na tú gulášku napríklad si zachytať, tak tam dám národnej ligy popky, ale ja som zastanca tak uličiek a viem, čo tam je. Viem, že keď si krmím s tými uličkami 2-3 dní, tak viem, že tá ryba tam bude chodiť a naučí sa to jesť a bude sa tam vracať. Áno. A rozpustné ty nevyužívaš vôbec? A máš to teda, že pre ľudí, ktorí... Pre ľudí sú, pre tie rýchle chytačky, chalani na preteky si to berú. Jasné. Že potrebujú, aby to tam teda pracovalo, aby sa to rozpúšťalo, aby to tam nechávalo tie bachové stopy, lebo samozrejme, keď to aj tá ryba rýchlejšie strávi, tým pádom, že to vylučuje, tak to niečo z toho púšťa von, kali si to miesto a kvázi si to krmí za teba. Koľko si najviac kilo bral takto, keď si išiel na výpravu, že dokopy boilies? Do zahraničia? No. 100. 100 kilo? Ale to bolo nápad na rieku. OK, tak to asi rozumiem. No, ale tu na Salagu si berem 30 kilo.
Okay. Z každého 7,5, vacína k tomu budipované 24 alebo... A to všetko tam ide do vody, či aj sa veľakrát vracaš? Ja nekrmím veľa. Ja nekrmím veľa. Ja aj na Kráľovej nájdem si v koryte koreň, alebo na hrane nejaký koreň, položím to k tomu, dám tam 2 hrste guličiek, čo by som ako výrobca mal hovoriť, hej, musí sípať. Ne, kvality nesyp. Ja hovorím, že mojich 200 gramov guličiek spraví viacej, jak 1,5 kg krmákov. Keď si dáš do vody a uvidíš, čo to robí, tak a keď si to potom prepočítaš spätne tú cenu, keď to videlíš, tak zistíš, že tu by si už šetril. No len ide o množstvo krmenia. Ja hovorím, keď chcete, tak radšej dajte kukuricu, repku, pšenicu, hej, tým rybám. Je to lepšie straviteľné, jak... A krmáky sú také niečo, čo možno tiež vy pridáte do... Určite nie. To nie, hej? Krmák ja v živote robiť nebudem, pretože odpady z pečivárni a treťotredné rybie mučky a spája to všelijakými lepidlami, lebo keby som tam dal tie vajcia, sme sa bavili, hej, tam už sme na euro, takže potom čo je v tých ďalších 2 eurách, keď tam náratam robotu a energie, takže to ja robiť v živote nebudem. A ani by som to tým kaprom nespravil, že by som niečo také vyrobil. Lebo vidíme teraz, že je taký docela trend, že 10 kilové za, ja neviem, 10-15 eur, že úplne smiešné. Ja stále tvrdím, že príde doba, kedy to zakážu. Pretože stane sa, že vykape nejaké jazero, tým, že sú nízko vody, málo kyslíka, není sú tie už podmienky také a to je plné dusitánov, fosforečnanov a kadečo ďalšie by som mohol menovať, že jednoducho, keď majiteľ rybníka mu vykape osadka a potom zistí, že to bolo s krmákov, tak to zakážu. To je otázka času. V Maďarsku dokonca viem, že na jednom jazere to aj zakázali. Urobili rozbor, dokonca zistili aj značku, ktorá to bola a je tam zákaz vôbec vstupu s tou značkou. Normálne kontrolujú krmiva. Wow. Tak to verím, jasne, keď dá niekto to veľa peňazí, že do tej osadky a zrazu niekto dojde a za pár eur guličky rozhadza. Áno, lebo majiteľ nevie, čo ty mu tam nahádžeš. A hlavne v lete. Napríklad aj v lete halibut pelety treba opatrne používať, lebo to je samý olej, to je nestraviteľné a to tú vodu zaplíňuje. A hlavne, keď to nádžeš do bahna, to začne, to je také ohnisko bordelu, že radšej to tam nedať. Pri tom lete netreba veľa krmiť, hej, lebo tá ryba je rozožratá. Áno. Takže tam treba fakt, že kvalitu a menej a oveľa väčšie úspechy dostane človek. Jasné, že keď je na rieku, potrebuje nasypať, hej, ale tiež tam radšej nasypem podkladovú kukuricu a dám tam kvalitnú gulu, na peváčku si dám 10 guličiek alebo 5 guličiek a stále je to lepšie, ak to tam dávať. Guličky do peváčky aj políš? Či dávaš? Polím, áno. Aj na rieku, aj na jazero všade. No hlavne, aj keď krmím na riekach, tak dávam polovičky, kvôli tomu, aby sa to nekotúlalo. Aby sa to nekotúlalo. No a krmím napríklad 30 metrov vyššie na Morave, na Dunaji krmím až 100 metrov vyššie. Aj keď políš? Áno. Aj tak sa kotúľajú. Áno, ono to postupne, tie prúdy sú také silné, že vždycky krmím vyššie. Aha, OK. Dobre, to je, čo sa týka tých ukážok, všetko. Mám tu pripravenú takú, jak by som nazval, že spoznajme Andrea. Mám pre teba pripravené 4 také otázočky. Tak začneme prvou. Ako reaguješ, keď prídeš o veľkého kapra pri podberáku? Môžeš potom aj kľudne nejaký príbeh dať. Vieme, aké to je, že... Nadávať nemôžem, že? Môžeš tak, že nejako okrajov, ale... Sú 2 varianty, hej. Keď vieš, že to je veľká ryba, nekope hlavou, vozíte na člne a nevidíš ju, tak je to ten lepší prípad, keď si to nevidel. To si povieš radšej, bol to sumec, určite to bol sumec. Amur to bol. Áno, že to stolobík za chrbát a vypol sa, tak to si takto také vlastne... Také príbehy na oklamanie. Áno, tak to si tak sám seba oklamem, no ale keď vidím veľkú rybu, že mi padne, tak to sú akože fakt nadávky a hovorím, prečo a už si tedy začneš, prečo, čo si urobili, akú chybu a konkrétne ti poviem príklad. 3 roky dozadu bol som na váhu pod mostom Šintavským a ráno som mal, nechcem povedať, či to bol kapor cez 25, ale plutva takáto, hlava takáto, chrba takýto a pozerám, dolával som ho a pozerám a takto mu vyseli guličky, dva pikantné kalamáre, takto mu vyseli z brady, ne? A ja hovorím, ne, a už som vedel, že je zle. No a bolo to tým, že ten kapor hľadal patentky a on vtedy ňúral. A preto sa chytil tu. V ten deň chalani, čo chytali na prehrade, mali 3 ryby na iných miestach chytené presne takto. Zakolísala voda, vyšla patentka a to tie kapre zbierali. A tým, že sa krmili na tom mieste, tak 3 nezávislé ryby mimo tohto boli chytené behom toho dňa presne takto zo spodu. Takže není náhoda, že ten kapor bol chytený tak. No, samozrejme, zatral som hlavou a takto sa ponoril a ja hovorím, a to bola ryba veľká. OK. No, tak... A toho som videl a to som... Ďalší prípad ešte jeden, keď môžem. Na Lac du Der,
sme boli a chytali sme cez taký zatopený ostrov. GLM krab, záber, pomaličky padák hore-dole, išiel som tam. Prvýkrát som vykotvičkoval, naviazal, druhýkrát naviazal, tretíkrát naviazal a pozerám, to bolo v noci, zasvietím čelovkou a medzi koreňmi stal lísec jak polka tohto stola. Kúkam na ňo, v kľude stál. A ja hovorím, už čo? Už som nemal kde kotvičkovať. Tak som pomaly som to odstrihol. Jeho som mal takto namotaného na ruke, asi na 1,5 metra alebo na 2 metre. Hovorím, kľud. Tak sa mi trasli ruky, nevedel som to naviazať. Keď som takto na ňo pozeral, vystrelil, toto mi len takto strhol dole, alebo preč. A to bola ryba. To je ešte horšie. To bola ešte väčšia ryba. To bolo jeden z tých veľkých kabrov. A druhú noc, to isté, šupináč, a toto isté, tento istý scenár. Oni presne vedeli, že keď to zobral pred ostrovom, tak tam išiel, tam sa preštrikoval a vybavené. Čo si zostal iba tak sedieť a... Tak, a to bolo za 2 týždne 2 zábery a obidvoch som došiel. Keby som mal šťastie a vyťahnem tie 2 ryby, tak ide z výpravy a král. Tak toto bolo pak. A tak toto bolo, že... Wow, tak to, no to asi si každý niečím podobným prešiel takéto. No, takých zážitkov mám za tie sezóny a za tie roky. Ale toto najviac zamrzí, keď to vidíš presne, tak, že čo to je za zviera. Preto radšej nech sa vypne, nech ho nevidím a stále nemáš. A ideš kľudný. Tak. Okay. Čo si myslíš o stále pribúdajúcich nadväzcoch? Vidíme, že každý mesiac, rok stále pribúdajú nejaké nové komplikované nadväzce. Ty si zastancom možno takýchto nejakých komplikovaných? Spomínal si, že Ronnie Rig skúšaš. Jak to máš ty s týmito nadväzcami? Ja som stará škola a ja som presne proti týmto veciam. Podľa mňa sú to marketingové veci, lebo krabička háčikov stála toľko a teraz ten nadväzec stojí toľko. Samozrejme, teraz som začal používať tie Ronnie Rigy, kúpim si ich hotové a naviažem si ich, takže tiež to neriešim cez nejaké... Minule mi Miloš Viorik došiel za mnou pozrieť, tak mi porobil montáže, keď zbadal ten môj humbuk, čo ja tam mám, tých šnúrok, tak zbadal tam flóraž, tak hneď mi tam porobil montáže, takže díky Miloško, mám porobené na nejaký čas. Takže ja som zastanca tých starých klasík. Samozrejme, dneska ten vývoj je, za chvíľu budeme chytať, už neviem ako, ten vývoj ide dopredu, ale ja som zastanca týchto starých klasických montáží. Stará klasika znamená u teba čo, jak vyzerá tvoja montáž? Klasická stúžená šnúrka, minimálne 25 librov, X-kový white gape a s jedným bročkom a 2,24. Bez rovnatka. Áno, a nesťahujem ani pod guličkami. Ani krúžok nedávaš na háčik? Nie, vôbec. Takže úplne, že absolútne. Za 2 minúty to máš hotové. A teraz na pretekoch, na prechytávanej vode, v tom Maďarsku som na to chytal, nepadla mi ani jedna ryba, všetky ryby som mal chytené presne a chalani tam mali tieto montáže a nebol vidieť rozdiel, či už v záberoch, počte, alebo či mi padla ryba a nespadla mi tá ryba. Takže, jak si povedal, skôr taký marketing, ukázať, že čo najviac bižutérie nech si nakúpia a jeden nadväzec stojí 5 eur. Dobre, že ne? Okay. Ale to rybu nechytí. Samozrejme, potrebuješ mať urobenú tú montáž tak, aby ti vydržala, aby niekto si dá maličké, tenké háčiky, potom chytá v koreňoch a potom plačú, že to majú vyrovnané. Tak na to ja mám dvojiskové háky a keď viem, že tú rybu prepichnem, ani jej to nedošklbem, keď ju budem drancovať a jednoducho je tam čistý pich a takto vyťahnem háčik a nemá žiadne longshangov a takto keď som videl, ak majú porezané tie, ak sa im to posúva hube, ja som není proti tomu. Aj doostruješ potom nejak háčiky, či... Nie, vymieňam. Vymieňaš automaticky, hej? Automaticky. Jak skúšaš ostro z háčikov ty? Na nechet. Musí sa zaboriť, akoby. Musí robiť záber. Keby si nemohol chytať na boilies ani pelety, na čo by si chytal? Na plavák. Na plavák? Na plavák. Staré časy, keď sme chytali na angličák a sledoval si celý deň ten plavák, jak ti urobil výtlak a vyhol si to, alebo na bič. Určite by som sa vrátil by som sa k tejto ľahkej. A na bič si aj vyťahol, že nejakých kaprikov slušnejších? Chytával som na biče, veľa, aj na dražďaku. Som chytával na biče medzi kúpajúcimi, na 12 metrové deličky sme chytávali, alebo na bukovej a krásne ryby sme pochytali. A keď sme mali veľkého, mal si to priviazané, na konci špulku si mal vo vrecku, si to pustil, potom si ho pritiahol. To bola tiež to bola rybačka bomba. To bola bomba. To teraz možno už ani tak nejak nevidno. Určite. Možno pretekári ešte áno. Možno, a keď my sme vyťahli tam desinu kapra v tej dobe, to je 30 rokov dozadu, a medzi kúpajúcimi desinu 12, tak tí ľudia boli, aké by sme dneska chytili 40 kg kapra. Takže to bola taká vtedy hranica, že ja keď som na dražďaku chytil 15-16, tak to bolo pre nás najväčšia ryba jazera. Aby ľudia teda vedeli, dražďak je také, koľko to má hektárov asi? 50.
Tak 52. cez 10 to má určite. Tak. Je to také v podstate pri sídlisku, že z jednej strany je síce lesík, ale tam je aj materiálová jama, keď sa ťažil štrk na staveniska, takže vlastne stávalo sídlisko. Tam je dosť veľký tlak cez leto, že veľa presne kúpajúcich všade a takéto kapreky vyťahnú to akože to je veľký adrenalín. Dobre, a najlepší boilies od teba? Fakt, že najlepší, že... Robíme pikantný kalamár. Hej? Najviac veľkých ryb sa pochytalo, na všetkých vodách sa pochytalo a ten pikantný kalamár je akože fakt. To odkedy máš ponuke? Koľko to už je? Ten je od začiatku. Ten je hneď, jak začal robiť nure, tak vtedy pikantný. A ten ani v podstate nemôžem vymeniť. To keby som, alebo možno keby som vymenil, tak ma ľudia ukameňujú. To veľakrát aj vidím, keď dávaš pikantný kalamár pripravený, tak 50 komentárov, že konečne, že teším sa toto, že asi teda naozaj niečo na tom je, na tomto pikantnom kalamáre. Dobre, to máme, čo sa týka tohto, spoznajme Andreja a potom ešte mám otázku na tvoje nejaké plány rybárske. Do mesiac, 2, 3 dopredu. Takže momentálne v budúci týždeň idem na tie preteky na tú Šintavu, potom v lete sa budem venovať teda Malému a nejakým týmto výrobným veciam. Potom máme Kráľovú, Kráľová Carp Cup, Stars to Hell. To sú také a dúfam, že už mi tento rok vyjde Salagu, lebo 5 rokov plánujem, že 1. decembra pôjdem na Salagu, vrátim sa 20. pred Vianocami, ale stále tam niečo do toho došlo a nemohol som, ale dúfam, že už tento rok to tak musí si to zarezervovať, jak to by. A pôjdem na tie 3 týždne na to Salagu. Dúfam, že tento rok. A sám, či pôjdeš s pavidakom nejakým? Tak to chodívaš často sám na ryby? Hej. Ti to najviac vyhovuje? Najviac. Hej. Lebo tam sa venuješ tedy fakt tej rybačke, robíš všetko na 100% a už keď idete dvaja a rozdeliš 8 udíc, je to deleno 8. Hej, keď tam máš tie 4 svoje, tak jednoducho máš 4. Hej, je to aj pre rybu potom a iné. Tým, že tam investujem z toho času, hej, budem tam spať pri -2 spacáku, lebo tam kúriť nesmieš, tam nesmieš používať plynové spotrebiče. Tam dokonca ani varič by si nemal mať, tam musíš si to skovávať, keď si robíš jedlo, musí sa dávať do bivaku, lebo to by ti nezabavila. Tam, čo chodia hliadky. A chodí často nejaká? Chodia tam, si kontrolujú, no. A hlavne v lete kvôli požiarom. Ja, jasné. Vieš, tam je teplo, sucho a tam, keď niekto hodí špák, tak... Vybavené. No, takže títo ochranári, ani nie policajti, ale ochranári chodia na koňoch a kontrolujú si veci. To je dobré, na jednej strane. Dokonca viem aj v Španielsku, pred nami balili chalani Češi a že im zobrali plynové bomby. Že mali vonku, varili kukuricu a že im normálne zabavili. Wow. No tak potom museli iba močenú suchú kukuricu sypali do ebra. Čo ty robívaš na rybách, keď si takto sám? Spím. Spíš iba? Spím. Dobiehaš zameškané, jak sa hovorí. Tak. Takže ani si nečítáš, nič, že proste... Nie. Nahodím, vyvezem, zapnem príposlúk a spím. Dám si vinečko a... Jak ti je dobre. Potom sa zobudím, popíšem s rybármi, poprevážam, porobím, ponakrmujem. S rybármi ako čo, že testery, zákazníci takto vypisujú? Komplet. Hlavne zákazníci. Ľudia sa pýtajú, na akú vodu idem. Teraz po ceste mi volal pánko, že čo mu doporúčim. Na Moravu. Akurát. Na Moravu. No, tak som mu doporučil samozrejme jahodu. No a dneska príde po obede si pre boilies, takže takto sa to dá s tebou vyriešiť, že niekto zavolá a príde rovno za tebou, jasné. Hej? Veľa chalanov píše, ako sa dostanem na Salagu, kde si mám kúpiť lístok, na Pusiano, ako sa dostanem. Takže tí ľudia, tieto informácie tým, že vedia, že som tam bol, tak mi volajú, píšu. Z Pusiana máš aj video, pokiaľ sa nemýlim na YouTube, že? Pusiano. To som tam niečo, tak to je v Taliansku. Áno. To je v Taliansku. Toto ma ešte zaujímalo, teda bo viem, že s tebou to funguje, že napíšem a presne, že pošleš a tak ďalej, tieto boilies, ale máš teda aj v obchodoch boilies. Áno, v niektorých obchodoch sú, nie je tých obchodov veľa. Ja v podstate nemám nejakých obchodných obchodiakov, ktorí by chodili a ponúkali tieto veci. Ja chcem vyrábať to v takej miere a množstve, aby som to ja stihal robiť. Jasné. Takže tým pádom, keď sa predáva toľko, že pokryjeme nejaké výrobné náklady, prevádzkové náklady a máme teda čo jesť a čo si obliec, tak ja to nejako nesilím. Hovorím, boli ponuky, teda záujem bol do Rakúska, do Talianska, distribúcie, vedeli by sme to vyrábať, ale už by som zase musel zobrať zamestnancov a nechcem to takto robiť. Chcem, aby to zostala malá rodinná firma, homemade a aj tá ryba to cíti, aj tí rybári to cítia a ten prístup, aby som ja mal čas tomu rybárovi napísať, keď mi pošle fotku, pogratulovať k tomu úlovku. Takže také kamarátske. Už teraz ideme robiť, Peťo Mindas sa mi stará o web. To je veľká pomoc pre mňa, lebo ja sa v tomto nevyznam v týchto veciach, takže za tomu ďakujem, už som mu ďakoval miliónkrát, ale znova.
lebo fakt akože bez ňoho, ja mu napíšem Peťko, objednávky vybavené, on klikne, odklikne to, nejaké veci, keď potrebujeme pridať na stánku, to všetko robí on, to ja by som bez neho bol stratený v týchto veciach. No a tým pádom ja potrebujem, tí rybári pošlú mi fotku, uverejníme to, večer dávam v nedeľu tie príspevky, hej. Áno. Takže mám v telefóne tých ryb a ideme teraz akurát pridávať už galériu tento rok 20+, a už neviem, či ne cez 25 kaprov, cez 20 kg. A tam to aj máte vy, nie? Sa mi zdá, že niečo napísané, že podarilo sa vyťahnuť toľko kaprov cez 20 kg. Áno, galéria 20+, no. Minulý rok bolo cez 115 alebo koľko. Wow. A to len o tých, čo vieš, že veľa je takých, čo... Veľa je aj takých, čo viem, čo mi poslali fotku, ale chalani nechceli, aby sa to uverejňovalo. Rozumiem. Z Váhu, z Dunaja Jasne. a tak ďalej, takže to bolo nejakých tiež okolo 17 kaprov, ktoré sme neuverejňovali, lebo chalani nechceli. Takže stále každý rok je cez tých 100 kaprov. Nahovorím, tento rok už je, myslím, že 22 alebo 23, už je cez 20. K tomuto si tiež ešte povedzme, že veľa rybárov je teda takých, čo natáča, fotí, aby nebolo vidno, kde to je. Ty si tiež možno niekedy taký, že nechceš prezradiť to miesto? Dobré rybárske miesta neutajíš. Dneska, či už sa odfotíš tak, alebo tak, tým, že aj mňa ľudia poznajú a vidia napríklad moje auto, tak by som darmo tajil, ale v podstate nemá to nejaký zmysel, lebo keď chcem chodiť na jedno miesto, tak tam chodím a aj tak chceš ísť potom niekde ďalej. Ja som napríklad robil videá preto zo zahraničia, lebo som vedel, že tam sa napríklad niektorí rybári nedostanú. Hej, tak som to miesto kvázi mohol prezradiť. Áno. Napríklad točil som video na Gulaške, mal som krásne natočené komplet veci a došli za mnou chalani, sme sa tam spoznali vtedy s rybárskou strážou, seneckou, a hovorí mi, že Andrej, že vidím, že robíš video, že fakt, že musíš, že prečo? Že vieš, to keď dáš von, tak táto voda skončí. A ja potom hovorím, dobre, všetko som vymazal, kompletný materiál som vymazal, a odtedy sme kamoši a tá voda je aj tak v podstate už teraz z jednej strany nechytateľná, lebo už je to všetko súkromné pozemky. No a tak naozaj som všetky krásne, jak vajca boli ešte od labute, jak to vyviedla, kačice, fakt, že akože video, fakt, že od srdca a som ho vymazal. Celý materiál. Hovorím, áno, neprospej to tejto vode, je iné Králova. Tam sa dostaneš, je tam veľa rýb, vytiera sa tam ryba a na Gulaške sa ryba nevytiera, takže som si uvedomil, že kvôli nejakej reklame alebo kvôli nejakej mojej sledovateľnosti môžem tej vode poškodiť, tak som to jednoducho nevydal. Ale vidím aj tak veľa videí odtiaľ stále, že to pribúda, veľa ľudí teda... Áno, no v dnešnej dobe urobíš video aj z mobilu, vieš, priamo od vody, kedy si mi, hovorím, kamery, tam tisíce eur v tomto vo výbave a už dneska, hovorím, nemám na to nejako čas a fakt dneska, keby si chcel urobiť fakt už dobré video, musíš si dobre naozaj tých 2 kameramanov. Áno, aj ten strih potom následne. Sám teraz, vieš, máš záber, teraz musíš si zapnúť kameru, GoPročko, toto. Potom zistíš, že si to nezapol, alebo si to vypol, vieš. A zrovna pri tej veľkej rybe, keď bude, tak zrovna... Sa ti stalo niekedy už niečo? Boli nás natáčať rybičky, išla nám ryba, samozrejme došli, ani záber. Tak sme niečo natočili, boli ešte na konci cesty a bám 18, 17 a tá ryba došla. Takže ono je to také zvláštne, že ty keď sa pripravíš na tú rybačku, ti garantujem, že keby si išiel s jednou udicou, bez foťaku, bez podberáku, bez podložky, s jednou guličkou a dáš to tam, tak garantujem ti, že chytíš bombu. A keď prídeš pripravený, bývák, krmivá, jedlo, statívy, všetko nastavené, vtedy to nevypne. To je ten zákon schválnosti a to je na tomto pekné. Áno, je to presne také, že nikdy nevieš, že ideš na hotové vôbec. Niekedy to môže byť úplne inak. Takže to je super. A povedz mi ešte, že začali sme teda to, že aké si mal ráno a povedz mi, čo ťa ešte dneska čaká. No, odtiaľ to idem rovno do výrobne, idem pracovať, idem zabaliť balíky a odniesem balíky domov, potom idem s malým na tréning, večer porobím nejaké papiere a môžem ísť. A zajtra zas. Aj cez víkendy? Cez víkendy nerobím teraz. Tým, že Malý má zápasy. Jasné, tak chodíte. Takže chodíme na zápasy. Aj tento týždeň má, alebo tento víkend? Máme tento v nedeľu hráme doma s Levicami, našťastie, takže... Dobre. No, nemáte niečo zlé? Nemáme von Púchov, alebo skalicu, alebo takéto veci. A ryby teda si spomínal, že teda máš to preteky, najbližšie teda, že máš to už nejak naplánované, takže ryby už máš nejak o to postarané a tým pádom za mňa je to asi tiež všetko, ale pripravili sme ešte niečo, teda pripravili sme súťaž. Máme tu teda veci, ktoré budú v súťaži, dokonca jeden výherca dostane takúto nádielku, tak nám predstav, že čo to máme pripravené. Takže pre súťažaci sme si pripravili novinku, ktorá je na rok 2025, Robinre Sushi.
Je to boilies, ktorý je v Robinhoodovej rade, obsahuje navyše zázvor, morskú riasu, lososový proteín a lososovú arómu. Je to úplná bomba. Naozaj sushi. Naozaj sushi. To, čo má byť sushi, tak to tam je. A už sa na to pochytali veľké ryby, aj pekné ryby, aj veľa rýb. Takže je to robené na to, aby tá ryba z toho niečo mala, aby ten rybár si zachytal a každá novinka ktorú pripravíme, bude bomba. Takže máme tu vlastne dip, ako vidím, obalovaciu pastu, dipované boilies. Áno. A 2,5 kilový kyblik. HNVčkový boilies. Tak to môžeme v podstate aj tak rozdeliť, že budú dvaja výhercovia. Čo ty na to? Je to na tebe. Môžeme dať kľudne, že dipované boilies a cesto a kyblik s dipom. To si aspoň fajnovo môžu vzali. A to sú 2 ceny všetko? Myslím, že 24 som bral. 24. Keď už je teplo, tak už môžeme kľudne sa nemusíte bať. Yes. Dobrú gulu je aj 50-ku. OK. Na najväčší priemer si aký chytal? 30. Iba 30? Čiže dal si aj 2? 2 triciny, jasné. 2 triciny? Dám bez problémov 2 triciny. A podarilo sa naozaj, že vyselektovať? No, jasné. To je jedine tak, vyselektuješ. Aha, OK. A teda súťaž bude prebiehať na Instagrame a otázka teda znie, že z koľkých zmesí vyrába Pirko Bites Boilies? Myslím si, že najjednoduchšia cesta je asi pozrieť si teda tvoj e-shop. Ten, kto nevie, myslím si, že veľa rybárov určite vie, určite má aj veľa toho nachytaného. Ale teda toto je teda súťaž o 2 výhry a súťažiť sa bude na Instagrame. Ešte otázočka, čo sa týka komunikácie s tebou, najlepšie je pre teba, aby ľudia ti písali na Facebook. Alebo cez Facebook. Na Facebook, hej. Po prípade na webe máte aj nejaký kontaktný formulár alebo číslo? Áno, sú jasné. Je tam číslo na webe je priamo na mňa, takže kto si aj hľadá kontakt, tak sa dovolá priamo mne. Paráda. Takže súťaž, všetko nájdete na Instagrame a túto epizódu taktiež nájdete aj na YouTube v obraze, aj Spotify, aj Apple Podcast. Takže myslím si, že všetko super. Ty mi povedz svoje pocity z tohto. Ja som super, som sa konečne vykecal. No, paráda. Môžem ísť robiť. Môžeš ísť robiť presne do tvojej dielničky. Ty máš dielničku teda niekde tam, kde bývaš? Že to máš v Čiernom Brode pri Galante. Aha, takže musíš cestovať, hej? Áno, ale tak tým smerom nemám zácpy, takže je to aj blízko Kráľovej, je to aj blízko na diaľnicu do Nitry, keď chcem ísť rozviesť tovar, alebo do Serede, alebo do Trnavy, takže mám to tak strategicky. A hlavne je to budova, kde môžem smrdeť, hej, je tam kúsok výrobné také družstvo, je tam kúsok kovošrot, takže je to miesto, kde môžem vyrábať toto. A si robotu ťaháš domov niekedy? Vôbec. Hej? Iba smradlivé veci. Takže super. No dobre, priateľe, ďakujeme veľmi pekne za sledovanie prvej epizódy. Ďakujem tebe za tvoj čas, za tvoju energiu. Ja ďakujem za pozvanie. A verím, že aj na budúce, že sa čoskoro uvidíme. Ďakujem aj za ceny, ktoré teda budú súťaži a za hlavne tvoje rady a zážitky, lebo tých je nespočetne. Veľa teda nájdete aj na YouTube, dám aj link teda, aby ľudia vedeli si dohľadať tieto videjka a prajem každému pekný deň. Aj tebe, Andrej, nech sa darí na pretekoch a hlavne nech sa darí Pirko Bites, nech ťa to aj baví naďalej. Baví. Yes. Ďakujem veľmi pekne, ahojte. Ahojte.